Tady vítám našeho přednášejícího, kterým je Vojtěch Mašek. Je to spoluzakladatel společnosti FlowUp, která se zabývá vývojem softwaru. Téma dnešní přednášky je agilní vývoj. Věřím, že to pro nás bude užitečné a zajímavé téma a že se dozvíme spoustu zajímavých typů z praxe. Doufám, že se všem vám podařilo se sem připojit. Pokud budete mít nějaké problémy, tak když tak napište do chatu. No a já tady asi tímto předávám slovo našemu přednášejícímu a těším se na příspěvek. Děkujem za slovo, je mám počuť dobré? Ano. Super, tak já nastavím sdělení obrazovky. A otázky, které jste ma prosili, já jsem vám ich teraz odoslal, jsem si všiml, že jsem to neposlal předtím. Děkuju. Tak. Tak, to byl rychlý náhled do toho, jak to bude vypadat. Vidíte úvodný slide však? Ano, vidíme. Super, tak já bych začal. Moje jméno je Vojtěch Mašek, jsem Head of Engineering. Pardon. To znamená agilní. A hned tak to z začátku. Agilní. Já to vysvětlím, já se k tomu dostanem. Můžem pokračovat? Mašek taky neví. Ne, to není, to je přednáška totiž. A přednáška na téma agilní vývoj software. Já vás jenom poprosím. Já to za chvilku vysvětlím, co to znamená agilní. Dobře, tak já začnem. Volám se Vojtěch Mašek, jsem Head of Engineering v malej firme, která sídlí tu v Brně. Voláme se FlowUp. Živíme se vývojem softwaru na zakázku a právě agilní vývoj nám v tom hodně pomáhá. Celkom nám to vďaka tomu ide. Budem se vám snažit priblížit, jak to funguje, čo vlastně obnáša naša každodenná práca. A budem sa vám snažiť na nejakých možno aj bližších príkladoch vysvetliť, prečo by ste sa na agility a prípadne ako samotného skramu, ktorý je nástrojom tej agility, nemali báť. A možno, že by ste, keď to niekde uvidíte v pracovnom popise, v ponukách, že ako vývojár alebo akýkoľvek iný člen týmu budete pracovať v Scrum týme, tak aby ste sa toho nebáli, aby ste si vedeli predstaviť, do čoho idete. No. Hneď prvá vec, ktorú preberieme, než sa vôbec pustíme do samotných detailov, je povedať si, čo to vôbec je to a tá agilita, čo to vôbec je ten Scrum. Pretože oni sú to buzzwords. V bežnom svete sa s tým človek buď nestretáva vôbec, alebo stretáva každodenne niekoľkokrát aj bez toho, aby rozumel, čo to vôbec znamená. A ako som už spomínal, sú to buzzwords, ktorých by ste sa rozhodne nemali báť. Je to niečo, čo by vám ako na teoretickej úrovni malo uľahčovať život. Ľudia majú väčšinou strach z takého skramu, pretože majú pocit, že je to nástroj, ktorý im bude kontrolovať to, jak moc pracujú. A to nie je tak úplne pravda. Takisto sa nebudú musieť reportovať svoj status častejšie, ako sa reálne sústrediť na svoju prácu. No, jak to bežne býva, že ľudia majú z toho strach, že im niekto bude stať za chrbtom a mikromanežovať ich. Pokiaľ to tak niekde vidíte, že ste sa s tým už stretli, alebo sa s tým možno stretnete, tak aspoň budete vedieť, že to je špatne a že pravdepodobne to niekto cestou proste nastavil špatne a možno, že je dobrý nápad ich odkázať na nejakú inštruktáž, na nejaký workshop alebo sa proste o tom len nejak bližšie porozprávať, jak by taká agilná kooperácia mala vlastne vypadať. To samotné agile. Čo je to agile? Čo to znamená byť agilným?
Znamená to iteratívny prístup k projektovému manažmentu. Proste zoberieme projektový manažment a snažíme sa k nemu pristupovať o trošku viacej flexibilne, o trošku viacej agilne. No. Není to tak, že by sme mohli úplne zabudnúť na klasický projektový manažment, že by sme mohli úplne vynechať roadmapu, alebo že by sme mohli proste nemať cieľ, nemať misiu, nemať víziu vôbec ničím, ako sa nezaoberať a iba búchať do klávesnice a tváriť sa, že pracujeme. Práve naopak, on ten agilný prístup, zvlášť v tom skrame, je relatívne striktný na ten proces. Práca je rozdelená do menších inkrementov. Vďaka tomu, že je práca v menších inkrementoch, tak aj plánovanie je vlastne postupné. My si to plánovanie rozdeľujeme na menšie časti, robíme ho pravidelne, v kratších meetingoch, venujeme sa mu vlastne tým pádom o mnoho viacej do hĺbky, pretože to nie je potreba zvládnuť raz a poriadne a potom dúfať, že za pol roka bude ten produkt presne tak, jak sme to naplánovali. Nie, robíme to všetko postupne. Tým pádom aj výsledky sú evaluované často a v zásade vždycky, keď skončí ten krátky cyklus, kedy niečo doručíme, tak sa rovno pozeráme na to, či to má tú hodnotu, pre ktorú sme to vlastne robili. Čo je to ten samotný Scrum? Scrum je agilným frameworkom. Existuje množstvo agilných frameworkov a najznámejšími sú Scrum a Kanban, prípadne ich variácie. Je toho pomerne dosť. My sa dneska budeme viac zameriavať na ten Scrum. Prečo? Pretože ho jednak my vo Flowupe praktikujeme a jednak si myslím ja osobne, že je to miesto, kde je najľahšie začať. On totiž to Kanban, napriek tomu, že je jednoduchší na oko, akože proste to vypadá jednoduchšie, tak to není pravda. On počíta s tým, že niektoré veci už viete, že ste proste trošku seniornejší v tom celkom agilnom prístupe k veci. Takže to nemusí byť pre úplného nováčika tak jednoduché ako v Scrame, kde je mu ten set pravidel proste zadaný. To meno Scrum pochádza zo športu. Ja by som vám možno priblížil, čo ten pojem tam znamená, pretože ono je to veľmi podobné s tým, jak to my používame v agilnom vývoji. Ten šport, z ktorého to pochádza, je rugby. V rugby sa jednotliví členovia týmu, predtým než sa proste pustia do ďalšej iterácie hernej taktiky, zgrupia do kolečka a obavia sa o tom, jak tá taktika bude vôbec vypadať, aby dosiahli toho svojho vytúženého gólu. A toto pravidelne opakujú v tom skrame. Tak v tom softwarovom developmente je to niečo veľmi podobné. Je to nástroj, ktorý nám pomáha dosiahnuť ten náš gól. A je definovaný setom nejakých pravidiel, nejakých meetingov, nejaké štruktúry, dokonca ako development procesu, tak, aby nám to pomáhalo. Aby nám to pomáhalo v tom, čo robíme. A prečo to vôbec takto robíme? No, pretože my chceme doručiť čo najväčšiu hodnotu pre toho zákazníka. My sa chceme čo najrýchlejšie adaptovať na zmeny, ktoré nás potkávajú, ktoré prichádzajú postupne časom. Pretože ono málo kedy, ak vôbec niekedy sa to stalo, je, že žiadna zmena nepríde, alebo že všetko bolo zo začiatku zadefinované, tak jak sme si predstavovali. V väčšine prípadov je to tak, že tie zmeny proste prichádzajú. Niekto niečo nedomyslel, technológia má nejaké omezenie, niečo sa zmenilo, niečo je komplikovanejšie, ako niekto predpokladal. Proste zmien je na ceste životom veľa a ten agilný prístup dovolí na ne reagovať. A tým, že pracujeme v menších krokoch, tak ten výsledok je viditeľnejší rýchlejšie. A tým pádom
tým pádom my môžeme aj skúšať doručovať rýchlejšie. Ako my nedoručíme toho viac, my doručíme toho rovnako, pravdepodobne rovnako ako v akomkoľvek inom prípade, ale my sme to schopní robiť rýchlejšie, rýchlejšie to vidno. Tie veci, čo majú najväčšiu hodnotu, budú hotové ako prvé. To znamená, že sme schopní rýchlejšie dostať človeka, aby nám za ten produkt platil. Vieme mať rýchlejšie a viac zákazníkov. Použil som pojem go to market, to je v startupovej scéne pomerne omielané dookola, že musíme mať čo najrýchlejšiu go to market strategy, pretože pokiaľ nebudeme my prví, kto na ten trh príde, tak pravdepodobne bude niekto pred nami a pre nás už bude neskoro. A ten agilným prístupom práve dosiahneme to, že budeme mať vôbec šancu sa tam ako prvý dostať. Budeme vedieť reagovať na to, čo tí naši zákazníci chcú a budeme im vedieť šiť ten produkt na základe ich potrieb. Je veľa príkladov produktov, ktoré vznikli tak, že sa vyvíjali agilne. A dokonca ako aj projekty ako napríklad Airbnb, ktoré pravdepodobne všetci poznáme, pôvodne vôbec nemalo záujem, aby to bol vlastne najväčšia sieť hotelov bez toho, aby vlastnila jediný hotel alebo jedinú izbu. Nie, ich cieľom bolo to, aby si postavili platformu, na ktorej budú prenajímať byt jeho kamaráta, v ktorom pracovali a študovali, pretože proste nájom v New Yorku bol drahý. Tak chceli spolubývajúceho a spravili si na to platformu. Postupne získali investície, iterovali nad produktom, dostali sa do toho, kde teraz sú. Spotify dodnes jedna z najviac agilných spoločností v tom, akým spôsobom funguje. Pôvodne robili niečo úplne iné. Tá idea za Spotify nebola v tom, že dokážete streamovať hudbu do sluchátok a dneska ho snáď každý má nainštalovaný. Ten pôvodný nápad bol v tom, že takú veľkú kolekciu hudby budú mať, ale chceli ju používať k úplne iným účelom a myslím si, že to bol hudobný kvíz. Nie som si tým istý, takže ma neberte za slovo, ale myslím si, že sa snažili robiť hudobný kvíz. Tak, to je nejaké intro do toho, jak spoločnosti vôbec takto fungujú a jak sa dostávajú na trh. A tu si predstavíme, jak taký Scrum vlastne vypadá, pretože není nič lepšie, ako si to predstaviť. A ja som pre vás nakreslil takúto vizualizáciu. A vďaka nej si môžete ten Scrum predstaviť ako takú časovú os zľava doprava, ktorá obsahuje meetingy a artefakty. A ja postupne vysvetlím, čo to teda všetko je. A budeme počuť niekoľko pojmov. Jeden z nich je artefakt. A musíme si povedať, čo ten artefakt je. Artefakt Scrumu je nejaká vecná pomôcka. Môže to byť dokument, meeting, dokonca aj celý proces. Tým pádom môžeme tvrdiť, že všetky tie ikony, ktoré tu navidíme, sú vlastne artefaktami Scrumu. Pokiaľ by sme niektoré z nich vybrali, tak artefaktami Scrumu sú aj ceremónie. Ceremónie sú taký moderovaný meeting, pri ktorých striktne dodržujeme agendu a snažíme sa dosiahnuť predom stanoveného cieľa. Pokiaľ by sme začali backlogom, tu zľava doprava, tak vieme, že backlog je nejaký list. Je to proste dlhý list požiadavkov, ktoré by nakoniec mali byť hotové, ku ktorým ten produkt vlastne. Neznamená to, že všetky z nich musia byť hotové, neznamená to, že všetky z nich sú dokonale definované alebo že sa ešte nezmenia, ale proste sú tam, aby sa na to tým vedel buď pripravovať alebo s tým zvyšok členov týmu nejakým spôsobom pracovať. Ďalej sa posunieme k planningu. Planning je ceremóniou. Takže nejakým meetingom s agendou, gólom a častokrát to nebýva iba planning. Častokrát nejakou ceremóniou, ktorá je spojená s plánovaním. Je ich viac. Ja som ich pre jednoducho zhrnul dohromady, takže sa budem baviť iba o planningu, ale je za tým
môže za tým byť o mnoho viac, môže za tým byť špecifický meeting, na ktorom sa iba definujú veci. Môže byť na tom meeting, na ktorom sa iba estimuje, a môže byť meeting, na ktorom sa iba komunikuje s potenciálnym zákazníkom o tom, čo tam vôbec má byť. My si to zaobalíme ako jeden planning, na ktorom sa celý tým posadí dohromady a baví sa o týchto veciach, špecifikuje, estimuje, prípadne plánuje. No a jak plánuje, tak si vytvára tak sprint backlog vždycky. Sa pripravuje na tú ďalšiu iteráciu, v ktorej budú pracovať. Vytvorí si sprint backlog. Sprint backlog je artefakt, ktorý si môžete predstaviť ako zoradený list taskov, nejakých úloh. Backlog bol takisto list, ale jak som tvrdil, v tom backlogu to nemusí byť zoradené. V tom sprint backlogu už to musí byť zoradené. Prečo zoradené? Pretože to je spôsob, jak určovať prioritu. Čo je vyššie, má vyššiu prioritu. Prečo to napríklad my takto robíme, že na to používame zoradenie a nie nejaké labely alebo niečo takového typicky ako high priority. Pretože ľudia majú tendenciu používať high priority labely častejšie, než je potreba, a pokiaľ je všetko high priority, tak nič není high priority. A s tým zoradením listu sa tomu efektívne predchádza, pretože iba jedna vec môže byť hore, iba jedna vec môže byť dole a iba jedna vec môže byť uprostred. Respektíve dve, ak to je párny počet. No. A to je vlastne všetko ohľadne toho backlogu v sprintu a oproti tomu produktovému s jedným rozdielom, že ten sprintový už nesmie byť menený. Jak ho raz na planningu niekto vytvoril a tým sa zhodol na to, že idú na ňom pracovať a že to budú snažiť sa nejakým spôsobom stíhať a zvládať, tak už ho nikto nemôže meniť. Je to ako problém. Musí na to Scrum Master udeliť výnimku, aby sa to mohlo stať. A keď sa všetko naplánuje, zostaví sa ten sprint backlog a začneme pracovať, tak začína ten samotný cyklus toho sprintu. A ten cyklus toho sprintu väčšinou obsahuje denné stand-upy. Denný stand-up je veľmi krátky meeting, ktorý je zameraný na to, aby sa tým synkoval. O tom sa pobavíme ešte bližšie, pretože stand-up je síce veľmi krátky, ale tým, že sa deje denne a je primárne pre tým, tak je veľmi dôležitý. Ďalším z meetingov, ceremonií, ktoré sa dejú, zase môže obsahovať toho pomerne dosť, je tá review a retrospektíva na konci. Tu by sme očakávali niečo také, že tým oddemuje to, čo vôbec spravil. Na koho sa môžu pripojiť investori, môžu prísť fyzicky, pozrieť sa na to, jak ten produkt vypadá, pokiaľ je to fyzický produkt. Proste všetci zainteresovaní a tí, čo ich to zaujíma, sa stretnú na to, aby sa na to pozreli. Všetko bude krásne, demo prebehne buď dobre alebo velice špatne. No a na základe toho sa potom tým so zvyškom zainteresovaných posadí k review a prejdú si to, čo stihli spraviť, čo nestihli spraviť, vyhodnotia si, či dosiahli sprint goal. V prípade, že ho nedosiahli, tak si ho velice pravdepodobne prenesú do ďalšieho sprintového cyklu. No a prejdú k tzv. Retrospektíve. Tá retrospektíva je meetingom, kde sa diskutuje, čo šlo dobre a čo šlo špatne, respektíve v čom by sme sa mohli zlepšiť. A jej výstupom by mali byť action pointy. Niečo, čo sú body, na základe ktorých sme schopní sa zlepšiť. Teraz by som rád predstavil, jak vypadajú jednotlivé role v týme. Jedna z rolí, s ktorými sa stretnete asi v každom scrumovom prostredí, je Scrum Master. Scrum Master je taký veľmi dôležitý človek toho týmu, pretože on má na starosti toho pomerne dosť. By sme vedeli, čo on vlastne robí, tak ja vám to skúsim vymenovať, ale ono toho môže byť viac, ono toho môže byť menej. V rôznych tímoch sú tie zodpovednosti rôzne, záleží. Každopádne, in general,
sa stará o to, aby Scrum prebiehal tak, ako má. V prípade potreby vysvetľuje a koučuje ten tým, product ownera, všetkých zainteresovaných v tom, jak by to malo prebiehať. Dohliada na dodržovanie Scrumových pravidiel. Vysvetľuje, prečo tie pravidlá sú vôbec na mieste. Pomôže zorganizovať sprint tak, aby bol čo najefektívnejší a aby ľudia vedeli sa pohodlne zúčastňovať jednotlivých ceremonií. Pretože všetky tie meetingy, o ktorých sme sa pred chvíľou bavili na tej timeline, niekde musia byť, musia sa proste v dni nachádzať. Typicky u nás taký sprint trvá 2 týždne, takže v rozmedzi 2 týždňov vždycky sa začína planningom, končí sa demo review retrospective a medzi tým sú všetky tie stand-upy, všetko to naplňanie backlogu a tak ďalej. Takže jeho rola a dopad sú pomerne veľké. Jeho cieľom však je to, aby dlhodobo nebol potrebný. Ako znie to zaujímavo a vtipne, ale fakt, pokiaľ tým dokáže fungovať úplne samostatne v tom skrame a vlastne toho Scrum Mastera už ďalej nepotrebuje, pretože všetko je zabehnuté a on tam chodí vlastne iba občas, tak to je jeho ultimátny cieľ. To by vlastne chcel každý Scrum Master alebo mal chcieť dosiahnuť. A ďalšou rolou je Product Owner. Product Owner je človek, kto prináša víziu. Smeruje produkt prostredníctvom tej vízie, prostredníctvom priorít a vedie ten produkt k úspechu. Validuje, či sa pracuje na tom, čo má najväčšiu hodnotu pre ten produkt. Pretože pokiaľ sa nedoručuje to, čo má najväčšiu hodnotu, tak je veľce pravdepodobné, že investori alebo zákazníci nebudú spokojení. Takže je to vlastne priama zodpovednosť toho product ownera. On musí komunikovať so všetkými tými zainteresovanými osobami. My ich nazývame v našom prostredí stakeholdery. A sú to užívatelia, sú to investori, sú to samotní vývojári, sú to vlastne všetci, ktorí majú s tým produktom niečo dočinenia. Všetci ste stakeholdery. A vy ste vlastne v takom Spotify, pretože ho používate a máte zájem na tom, aby fungovalo čo najlepšie a splnilo vaše potreby. No a product owner sa musí naučiť hovoriť nie. Hovoriť nie na požiadavky, ktoré neprispievajú k vízii a ktoré neprinášajú tú hodnotu pre ten produkt, pretože taký požiadavok tam nemá čo robiť. Spolu s týmom definuje tzv. User stories. User story si predstavíme na príklade, ale je to v zásade niečo, čo nám pomáha na jednom mieste ľudský popsať, o čo vlastne ide, čo je tým požiadavkom. Aby sme sa vyhli tomu, aby sme niečo definovali príliš technicky alebo nezrozumiteľne, tak namiesto toho to definujeme v celých vetách tak, aby keď si to niekto prečíta ako súvetie, tak aby z toho pochopil, čo a jak k tomu má pravdepodobne pristúpiť. No a finálne sú tu tí samotní developeri, ľudia, ktorí na tom pracujú v softverovom svete, sú to programátori. V svete niečoho iného to môžu byť kľudne iní pracovníci. Čo má na starosti taký developer, čo vlastne robí celý deň? No, väčšinu času samozrejme venuje práci na projekte. To je taký široký pojem, čo myslím prácou na projekte. No, sú to činnosti spojené s vývojom. Nemusí to byť samotné programovanie, väčšinu času to je to programovanie, ale sú to aj iné činnosti, napríklad tie meetingy. Čo všetky tie meetingy? Nezaberajú mu moc času? Má ten programátor vôbec čas na to, aby programoval? Stíha si urobiť svoju prácu? Není celý deň na meetingoch? No, není. Zo skúsenosti vieme, že ten čas, ktorý my trávime na meetingoch, je menší alebo rovnaký ako pri klasickom project managemente. Ako práve naopak sa tam o mnoho častejšie deje, že sa snažíme ten čas zefektívniť, pretože tie meetingy sú striktne časovo ohraničené, majú pevnú agendu, všetci vedia, za akým účelom tam prichádzajú, má to ten jeden konkrétny alebo tých pár konkrétnych cieľov a tým pádom je pre ľudí jednoduchšie sa na ne naladiť a byť počas takého meetingu produktívnejší, vlastne dosahovať ten cieľ.
aby sa mohli vrátiť k tej inej práci, ktorú majú rozpracovanú. Dokonca tým, že sú pravidelne v rovnaký čas, že stand-up je vždycky ráno v určitú hodinu, že planning je vždycky hneď po obede v každú stredu, to hovorím príklady, tak ľudia si natoľko zvyknú v tom svojom aj osobnom živote, že s tým takto budú fungovať, že proste budú vedieť, že to je tak možné, a tým pádom aj v dobe, ako je teraz, že spoustu ľudí je doma a pracuje z domu, je pre nich o mnoho jednoduchšie si napríklad nájsť čas na to, aby si uvarili dobrý obed, pretože vedia, že sú schopní to s prácou sklobiť a nemajú s tým problém. To, že vlastne sme na tých meetingoch produktívni, a že sa snažíme byť čo najproduktívnejší, má vedľajší efekt. A ten efekt je to, že ľudia to začnú postupne vnímať ako niečo, čo je k práci potrebné, čo ako fakt potrebujú. A začnú ten meeting adekvátne využívať. Platí tu teda viac než inde fakt, že meeting je dobrý sluha, ale zlý pán. Takže na to treba myslieť. V Scrame sa každý z tých členov týmu stretáva každodenne s Scrumovou boardou. Je to nejaká vizualizácia toho, jak funguje, jak ide práca proste. Je to hlavným zdrojom pravdy pre celý tým. To, čo sa proste nachádza na boarde, to platí. Je to nástroj, ktorý môže mať rôzne podoby. Buď sú to jednoduché fyzické boardy, niekde proste na tabuli s lepíkmi a proste ich šúpeme rovno v tej zasadačke. Alebo je to jednoduchá elektronická boarda, mám tam napríklad screenshot z Trella, možno, že ste už niekedy v živote Trello videli, alebo Asanu. Proste backlog, alebo to do, doing, done. Takže vlastne, čo treba spraviť, čo je in progress a čo je hotové. Pomerne sú to v zásade stĺpce. Alebo to môže byť niečo o mnoho komplexnejšie. Je spoustu nástrojov, ktoré sú ušité na mieru priamo tomu Scrumu a poskytujú teda toho o mnoho viacej ako len samotnú boardu. Čo na takej boarde musí byť na prvý pohľad jasné, aby sme si vôbec vedeli povedať, či naša boarda funguje dobre. Musí byť jasné, kto a na čom aktuálne pracuje. Musí byť vidno, aké sú priority jednotlivých požiadavkov a úloh. Ja som tu hovoril o tom, jak my to zoraďujeme v tom jednom stĺpci, že nemáme na to label. Jedna z možností, kľudne sa dajú tie label používať, dá sa vymyslieť čokoľvek iné. Je dôležité, aby to bolo jasné každému členovi týmu. Musí byť vidno, čo je hotové, aby sme nepracovali na niečom, čo je hotové, ale aby naopak niekto neočakával, že je niečo spravené a nebolo. Takže to musí byť vidno. A následne si ako tým môžeme podľa potreby do tej boardy pridať, čo len chceme. Častokrát to bývajú stĺpce spojené s testovaním, že je treba, aby sa niečo ešte otestovalo, že je treba, aby sa niečo nasadilo do produkcie, alebo že sme blokovaní, že sa nevieme pohnúť, pretože nám niečo chýba. Môžeme si upraviť, ak chceme. Niektoré nástroje, zvlášť tie komplexnejšie, poskytujú aj iné pohľady na tú boardu. A pod inými pohľadmi myslím nejaké grafy napríklad, alebo celkovo nejaké vizualizácie, vďaka ktorým vie potom Scrum Master a Product Owner plánovať release. Alebo sa vie pozrieť na to, kedy sa odhaduje, že bude niečo doručené a hotové, pretože mu to proste vykresluje, jak tá práca išla. Sú tam nejaké historické údaje a tá vizualizácia mu ich ukazuje. Takže záleží, čo ten Scrum Master potom používa na ten management. Čo to je stand-up? Bavili sme sa pred pár slajdami o nejakom stand-upe. Ja som spomínal, že je to denný meeting. Áno, malo by to tak byť podľa Scrumového frameworku, by sa mal stand-up konať denne. Niektoré týmy to tak nerobia, není to problém, pokiaľ sú s tým všetci v poriadku. My sme zistili, že nám to zvlášť už pri ako väčšom týme a tým znamená ako
aspoň dvaja ľudia už sú, ako, už sú tým, jeden človek tým nie je, ale dvaja už hej. Tak, že je to celkom vyhovujúce mať ich každý deň. A aby som vám predstavil, čo to teda je, tak je to veľmi krátky meeting, ktorý sa koná väčšinou denne, nemal by prekročiť pár minút a jeho cieľom je, aby sa členovia synchronizovali v práci. Prečo sa potrebujeme vôbec synchronizovať? Jak som už povedal, aspoň dvaja ľudia. Sme tým, doručujeme produkt. Nie sme niekoľko jednotlivcov, ktorí si sám hrabé na svojom piesočku a nezajíma ho, čo robí kolega. Nie, sme tým a mali by sme sa synchronizovať. Väčšinou to aj potrebujeme a preto je tento meeting primárne určený pre ten tým, pre účely toho, aby sa spolu porozprávali. Ďalej si skúsime predstaviť, čo sa na stand-upe deje a jak to vypadá z pohľadu jednotlivých rolí. A ja som si dovolil to popsať vo forme user stories, aby ste si predstavili rovno aj, čo to tá user story vôbec je, jak by to mohlo vypadať. Tak, tu máme, jak to vypadá s developermi na stand-upe. A v tej user story, ktorú tam máme napsanú, vidíme, že sa uvádza rola, takže kto, predmet, čo a dôvod, prečo to tak vôbec robíme. Takže ako vývojár prichádzam na stand-up kvôli tomu, aby som zosynchronizoval svoj postup a pobavil sa so svojím tímom. Je to vlastne zhrnutie toho, kvôli čomu tam chodím. Typicky na tom stand-upe odpovedávam na tri otázky. Prvá je, čo som robil včera. Druhá je, čo budem robiť zajtra, alebo, pardon, čo budem robiť dnes. A tretia je, som niečím blokovaný. V prípade, že mám som niečím blokovaný, tak není žiadúce, aby sme sa ďalej bavili o tom probléme a prečo som vôbec som blokovaný, ale práve aby som našiel človeka, čo mi s tým dokáže pomôcť a dohodol sa s ním na nejakom follow-upe. Proste to prebral neskôr. Ten stand-up musí byť čo najrýchlejší, čo najefektívnejší. Proste rýchle kolečko. Scrum Master na stand-upe. Prichádza, častokrát ten stand-up joinuje, nemusí, ale môže. A kvôli tomu, aby ho facilitoval, aby sa postaral o plynulý priebeh. A tým pádom pomohol odblokovať nejaké potenciálne blokre. Čo to znamená, že facilituje? Znamená to to, že pokiaľ vypukne nejaká diskusia, nejaký site tracking, takzvané ohľadne niečoho až príliš technického, alebo niekto začne rozprávať príbeh, pretože včera na ničom nepracoval, ale včera bol na dovolenke, tak vám sa rozhodol porozprávať, jak bolo v Grécku. Nie, proste není to vhodné. Malo by sa to omeziť a aby ten meeting čo najrýchlejšie prebehol. O to sa buď môže postarať ten facilitátor, alebo pokiaľ na tom meetingu není, pretože je tým v pokročilejšom štádiu, tak to veľakrát ako zvládne ten tým sám sa v tomto zefektívňovať. No a posledný človek, ktorý tam môže prichádzať, je product owner. Product owner je človek, ktorý tam chodí za jedným a jediným účelom, a to počúvať. On počúva, čo by ho mohlo zaujímať a čo by, s čím by vedel pomôcť. A nie pomôcť akože teraz okamžite, že ako jak niekto dohovoril, tak mu do toho skočím a začnem niečo vysvetľovať. Nie pomôcť v nejakom tom follow-upe, dohodnúť sa na tom, že si dajme tomu, vidím potrebu v tom, že niečo nie je dostatočne vysvetlené alebo k niečomu potrebujete ako vývojári ďalší prístup. Poďme sa o tom pobaviť. Buď hneď po stand-upe, pokiaľ máte čas, alebo v nejakom follow-up meetingu. Veľakrát sa deje, že stand-upy sú využívané nesprávnym spôsobom a že tam ľudia obhajujú svoju existenciu svojmu šéfovi a to nie je dobré. Je to primárne ceremonia pre tým. A ako preto to už opakujem asi 15 krát. Jak to vypadá na takom planningu? Na planning prichádza celý tým. A ten celý tým tam chodí za jedným jediným účelom. A to definovať scope,
toho, na čom sa bude pracovať, definovať požiadavky a uistiť sa, že každý jeden člen toho týmu rozumie, má zhruba aspoň predstavu o tom, čo musí byť spravené. Prečo? Pretože ktokoľvek z nich to bude môcť robiť. Ako asi sa nestane, že by niekto, kto vôbec nemá expertízu v jednej veci, pričom ako jeho kolega má, ju dostal, pretože ten tým si sám vyberá, na čom bude pracovať, ale je vhodné, aby tomu všetci rozumeli. Aspoň povrchne, ale musia tomu rozumieť. Ukážeme si to na príkladoch. Ja som slúbil príklady, tak som si pripravil jeden taký príbeh, ktorý by to mohol pomôcť vysvetliť. Aby sme sa odprostili od nejakých technológií, pretože nie všetci tomu rozumieme úplne rovnako, tak sa budeme baviť o upratovaní. Asi už každý z nás v živote upratoval, či už viac alebo menej. A konkrétne sa pobavíme o tom, že máme nejaký takýto floor plan a oni po nás chcú, aby sme upratali podlahu v tejto budove. Úplne všetku podlahu, ktorú tu vidíme na tomto main floor, musíme upratať. Jak to spravíme? Jak vôbec odhadneme, jak dlho nám to bude trvať? No, pokiaľ sa o tom začneme baviť, tak zistíme veľmi rýchlo, že jednému kolegovi bude upratovanie alebo umývanie podlahy pravdepodobne trvať o mnoho kratšie ako inému, iba preto, že je šikovnejší alebo to už pravdepodobne v živote robil. Jak to teda odhadneme? Neskôr sa zamyslíme nad tým, či sme niečo také robili a tým, jak sa nad tým zamýšľame, si uvedomíme, že sa musíme spýtať dodatočnú otázku. A tá dodatočná otázka je, budeme to vysávať alebo chcú po nás, aby sme to umývali mopom. Povedzme si, že zákazník po nás chce vysávanie. Tak OK, super, to bude jednoduchšie, pretože každý z nás v živote vysával, ten nástroj je proste lepší ako mop a to je tiež pekné plus. A tým pádom sa to vlastne nemusíme učiť. Budova je pomerne veľká, takže z hlavy by sme asi len tak nevypluli nejaký odhad. Skúsime si to rozdeliť na menšie časti. Povysávať jednu z tých zasadačiek môžeme považovať za pomerne jednoduché v porovnaní s tým upratať celú budovu. A na tom sa s kolegami zhodneme, že to je jednoduché. Tým pádom si vieme určiť jednotku zložitosti. Tvrdiť, že vysanie tej malej miestnosti zasadačky je jedna jednotka zložitosti pre skrátenie bod znie ako dobrý nápad. Budova obsahuje niekoľko miestností, nejaké chodby. Postupne pomerovo k tej jednotke, k tomu jednému bodu odhadneme, koľko by mohli trvať všetky tie ostatné. Proste to prirovnávame. Keď nám túto bude trvať takto dlho, koľko nám bude trvať túto. Už pomerový odhad je pre ľudský mozog jednoduchší ako absolútny. A preto napríklad niektoré týmy používajú namiesto tých abstraktných bodov veľkosti tričiek alebo zvieratka. Proste odhadujú veľkosť od slona po komára. Ja som mal jedného kolegu, ktorý vravel, že budeme odhadovať v troškách, že budeme tvrdiť, že niečo, pardon, nie v troškách, chvíľach, že niečo trvá chvíľu. A pokiaľ niečo nebude trvať chvíľu, tak to rozdelíme na tak malé časti, aby to trvalo chvíľu. A prečo nie? Asi je to už hodne komplikované, ale asi by to fungovalo. No, skúsime to odhadnúť na základe toho bodu, ktorý sme si určili. Pomerovo prirovnávame, hotovo, máme odhad. Všimli sme si ale, že za celú dobu nepadol pojem čas v súvislosti s tým odhadom. Zatiaľ sa furt bavíme iba o tom, že aké veľké úsilie je to vôbec spraviť v nejakých abstraktných jednotkách. A ten čas ale občas použijeme. A nie k tomu, aby sme odhadovali, ale k tomu, aby sme si ten čas rezervovali, aby sme sa ním limitovali. Aby sme si povedali, že nám to nesmie trvať viacej alebo že nevyužijeme viacej času, ako sme si práve teraz alokovali. A to si môžeme vysvetliť na alternatívne odpovedi na pôvodnú otázku. Budú to po nás chcieť vymopovať. Je pravdepodobné, že ste v živote mopovali menej často, ako vysávali. Niektorí z vás možno v živote mop nedržali v ruke. Jak to teda odhadnete? No, budete si to musieť skúsiť naštudovať, než to vôbec môžete skúsiť začať odhadovať. Také štúdium ale berie čas
a je vhodné si to pri štúdiu skúsiť. Tým sa teda zhodne na tom, že 2 hodiny by mohli byť dostatočne veľa času na to, aby sme zistili, jak sa s mopom pracuje. Napíšu do internetu how to mop a floor, niečo si naštudujú, naučenú teóriu si skúsia na kúsku podlahy, v prípade nutnosti spravia menšiu hands-on ukážku pre celý tým. Čas potrebovali. 2 hodiny sú preč. Dokopy sa nič nespravilo. Niekto si skúsil, jak sa mopuje kus chodby. Vypadá to ako, že nám to v ničom nepomohlo, ale práve opak je pravdou. Teraz sme schopní odhadnúť, alebo aspoň sa priblížiť k odhadu, jak dlho nám bude trvať vymopovať ten malý kúsok, tú jednu zasedačku, dajme tomu. A už od tohto bodu, keď vytvoríme zase ten jeden, tú najmenšiu časť, vieme postupovať podobne, ako pri tom vysávaní. Znova si pomerovo prirovnávať tie jednotlivé časti a dosiahnuť odhad celku. Čo nám takýto príbeh mal vôbec vysvetliť a priblížiť? Mal nám povedať, že odhad slúži k plánovaniu a organizovaniu, nie ku kontrole. Pretože tým, že je to abstraktné a doručujete to ako tým spoločne, tak sa to nedá prepočítavať ani na člena týmu, ani na čas, ako na hodiny a dni. Je to proste k plánovaniu a k organizovaniu, nie ku kontrole. Menšie časti sa odhadujú ľahšie ako veľké celky. Preto to robíme po menších častiach. A zároveň vieme, že čas je relatívny a nepresný pojem a preto sa mu snažíme pri tom odhade vyhnúť, pretože nikdy nebude presný. Samotná otázka ale po nás chce čas, nie abstraktnú hodnotu v bodoch. Jak z toho teda ten čas získame? Jediný zaručený spôsob, jak získame čas z bodov, je, že to proste všetko spravíme. Že to všetko spravíme a potom si ako zistíme, jak dlho nám to trvalo. Inak budeme vždy nepresní, nikdy nedosiahneme presného čísla. Celú dobu sa však bavíme o odhadovaní a tým, že to máme nejak odhadnuté, tak môžeme skúsiť, aby prebehlo pár iterácií, pár tých šprintov. My budeme monitorovať náš postup, budeme sa pozorne dívať na koľko bodov je pred nami, koľko bodov je za nami a vďaka tomu, ako budeme mať, použijem pojem velocitu tých bodov, tak budeme vedieť, jak rýchlo to pravdepodobne stihneme, kedy by sme to mohli mať hotové. Proste budeme mať nejaký použiteľný odhad, ktorý nám efektívne plánuje našu prácu. Po tom, čo skončí šprint, tá jedna iterácia, sa dostávame k retrospektívam, k tým, pretože už sme to oddemovali, už sme ukázali, čo sme stihli spraviť, už sme sa pozreli na to, či sme splnili sprint goal a teraz pred nami je tá retrospektíva. Ľudia majú častokrát strach z retrospektívy a je to z jedného prostého dôvodu, pretože to je meeting, kde môže byť povedané niečo nepríjemné. A je normálnym pocitom, že človek má strach z toho, aby niekto voči nemu nepovedal niečo nehezkého, není mu to príjemné. Ale treba si uvedomiť, že bez toho, aby sa to zmienilo, napríklad na tom meetingu, tak sa to nikdy nevyrieši, nikdy sa neposunieme ďalej. Preto existuje tá ceremónia, ktorú nazývame retrospektívou, na ktorej sa otvorene bavíme o tom, čo šlo dobre a čo by chcelo zlepšiť. A teraz, pokiaľ ako člen týmu viem, že niečo, čo by šlo zlepšiť, vychádza odo mňa, že som, dajme tomu, tým problémom ja, že som niečo urobil špatne, alebo že, ja neviem, meškám na meetingy, takže efektívne všetkých zdržujem, tak to najhoršie, čo môžem spraviť, je byť ticho a čakať, až si toho niekto všimne, alebo až to napíše kolega. To najlepšie, čo môžem spraviť, je napísať tú kartičku sám a skúsiť s tým niečo spraviť, hneď ten ďalší šprint. Proste nečakať na kolegov a dúfať, že si nevšimli, že meškám na meetingy, ale napsať to tam sám a pokúsiť sa to zlepšiť. Cieľom je končiť meeting s action pointami. Adresovať všetko, čo nás páli a pri každej retrospektíve skontrolovať, či sa splnili tie body z minula.
či vôbec na tom pracujeme, aby sme si zbytočne nevytvárali nejaké action pointy, pokiaľ sa im aj tak nikto nevenuje. A u nás sa častokrát tie action pointy dostávajú normálne do tej boardy. Sú fakt ako veľakrát sú napísané na tam, kde aj zvyšné tásky, aby bolo jasné, že je treba v tom šprinte na nich pracovať. No a možno si hovoríte, že to znie dobre, že by šla taká retrospektíva aplikovať aj v reálnom živote. Ja súhlasím a dokonca to odporúčam skúsiť, aj pokiaľ napríklad nemáte Scrum tým v práci alebo ja neviem, v tímovom projekte v škole, tak retrospektíva je celkom dobrým nástrojom, pretože nie je nič lepšie ako mať konštruktívnu debatu, ktorej výstupom je nejaký action point, nejaký splniteľný action point, niečo, čo proste ste schopní dosiahnuť, pokiaľ sa tomu budete venovať. No a teraz si môžeme zosumarizovať, čo sme sa vlastne všetko naučili. Zistili sme, že Scrum je vlastne iba striktný proces, ako agilne doručovať produkt. Striktný tak moc, jak si tým povie, že ho striktný chce. On totiž to ten set pravidel nejakým spôsobom udáva, ale nenúti vás ich dodržať. Že sa snažíme po menších častiach doručovať väčší cieľ. Že je pre nás efektivita týmu veľké téma a že sa ju neustále snažíme zlepšovať. A že by týmu nemalo byť nepríjemné v skramovom týme pracovať. Že práve naopak, malo by mu to byť veľmi komfortné sa v takom prostredí nachádzať. Pokiaľ to tak nie je, tak je to ukazateľ toho, že niečo nie je tak, jak by to malo byť. Jak som vravel, ten set pravidel si týmy častokrát prispôsobujú tomu, čo im vyhovuje. A je to naprosto v poriadku. Môžete to určite spraviť, prispôsobiť si ho. Je však treba dávať pozor na to, že nie vždycky sa to prispôsobuje správnym smerom. Veľa tímov si začne prispôsobovať časti, ktoré nejdú naproti tomu, jak by to malo fungovať. To vidíme napríklad, keď sa odhaduje práca v hodinách, alebo keď stand-up nie je ceremoniou týmu, ale je to reportovanie svojej existencie nadriadenému. Vtedy není dobré Scrum nazývať Scrumom, pokiaľ toho proste nepraktikujeme. To akorát ľudí frustruje. No. My sme vo Flowupe napísali o tomto a o nejakých ďalších veciach ohľadne agility aj článok, takže pokiaľ vás to zaujalo, tak na našom blogu ohľadne toho niečo nájdete. Idem tam v tých článkoch o mnoho viacej do detailu ohľadne toho, čo to vlastne všetko je. Detailnejšie preberáme všetky tie ceremonie a to, čo sa tam deje. Mám tam príklad na artefakty, čo sa používajú k tomu, jak odhadovať a aj vlastne ten príklad s nevysávaním a mopovaním tam vysvetľujem viac v technickom prostredí. Takže tam neváhajte zablúdiť. Jeden z tých článkov, ten dôležitejší, myslím, v češtine aj. A ja vám ďakujem za pozornosť a budem sa tešiť na prípadné otázky. My moc ďakujeme za príspevek. Ja teda teďka přečtu nejaké otázky, ktoré máme od studentů. Tak napríklad Jan Fitz se ptá, je možné nějak jednoduše zhrnout, v jakém případě velikost týmu projekt je užitečnější Scrum než Kanban framework? Děkuji. No, je to možné zhrnout. Já to aj velakrát, keď prednášam, zhrňam, keď se dotýkám této témy konkrétně. A mne ani tak nemyslím si, že ide o velkost týmu. Častokrát to tak je, že väčšie týmy používajú Scrum a ľudia zhruba to tak vnímajú. Zvlášť preto, že Scrumové týmy môže ich byť viacero paralelne a môžu sa zgrupovať do Scrum of Scrums a ako tam už je to potom komplikované na to, aby sme to teraz preberali. Takže podľa mňa na to tá veľkosť až taký veľký vplyv nemá. Práve to, čo na to má vplyv, je seniorita tých ľudí. Pokiaľ človek, ktorý pracuje v tom kanbane, už v agilnom prostredí pracoval, vie, čo robí,
tak bude odvádzať pravdepodobne veľmi dobrú prácu, bude dodržovať ten proces tým, že je menej striktný, neenforsuje niektoré veci, tak bude sa mu tam proste fungovať lepšie. Obzvlášť, pokiaľ je ten tým menší, hej, je to dvaja, traja ľudia, tak sa mu v tom kampani bude fungovať lepšie. Typicky, pokiaľ nie sme schopní určiť dĺžku tých iterácií, že ako nie sme schopní povedať, že budeme mať fakt dvojtýžňové alebo mesačné sprinty, tak tá kanban boarda proste vypadá ako lepší nápad. Len si tam treba dávať pozor, že samotná boarda, akože to, že si založíme Trello a budeme tam mať 4 stĺpce, neznamená, že fungujeme v kanbane. Kanban má svoje vlastné pravidlá. Jedným z nich je napríklad to, že tie úlohy by mali byť podobne veľké. Tam sa nebavíme o odhadovaní práce, tam sa bavíme o tom, že každá úloha je podobne veľká ako iná úloha. Takže keď sú v in progress dve úlohy, tak sú velice podobne veľkostne alebo úsilím, ktoré na ne treba vynaložiť. A to tým pádom kladie požiadavky na to, že asi to nebude dobre fungovať, pokiaľ niekto nevie, čo robí a niekto už s danou technológiou alebo v danom produkte funguje 3 roky. Takže to je moja zdlhavá, ale myslím, že finálna odpoveď. Děkujeme, Vojto, za odpověď. Já tě jenom poprosím, jestli už můžeš vypnout sdílení a zapnout si zase na chvilku webkameru a tě ještě vidíme. Jo, hned to bude. Tak. Vidíte ma. Super. Tak, já přečtu ještě další otázku. Užíváte na poradách metodu brainstormingu? Ptá se Petr Horáček. Užívame, ale veľmi málo. Ono veľakrát teraz spomeniem ceremóniu, ktorá, ja som ju tu zahrnul do toho planningu, ale my ju máme samostatne ako refinement. To je niečo, kde sa bavíme s tým product ownerom, prípadne za ďalšími zainteresovanými o tom, čo vôbec v tom produkte bude. Vytvárame tie user stories, vytvárame si tie úlohy a ako vlastne sa zamýšľame nad tým, čo budeme robiť, tak je preferované, pokiaľ všetky ten brainstorming a všetko to, čo je potreba, než človek vôbec príde s tým inputom pre ten tým, prebehne pred tým, než sa to pre ten tým postaví. Ten tým už veľakrát ako tí vývojári v našom prípade vidia nejaké aspoň nákresy rukou ohľadne toho, čo je treba naprogramovať. Majú nejaké, dajme tomu, databázové modely, ktoré niekto predtým už si pripravil. Proste čím viacej času a úsilia ten product owner so Scrum Masterom, prípadne ďalšími ľuďmi, investuje do tejto prípravy predtým, než to príde k týmu, tak tým efektívnejšie to potom celé je. Takže brainstorming je super, ale asi by som mal pocit, že to nepatrí na ten planning. Díky za odpověď. Další otázka se týká přímo vaší společnosti. Dominika Miholová se ptá, jak rychle jste na trhu uspěli? Měli jste nějaké překážky při vstupu? No, naša společnost je v tomto hodně specifická. My tím, že vlastně fungujeme tak, jak fungujeme s tým Scrumom, tak len ako disclaimer je taký, že my už dneska máme vlastný produkt, ktorý sme vyvíjali v Scrume, dokonca dva, jeden sa stále vyvíja, ešte releasenutý není. Ale inak vlastne fungujeme tak, že doručujeme pre zákazníkov. My doručujeme zakázkové produkty. No a s tými zákazníkmi je to tak, že pracovali sme, respektíve ešte stále pracujeme pre jednu televízi z Holandska. A oni tam vlastne potrebovali to, že mali nejakú aplikáciu a oni potrebovali tú starú nahradiť novou. Takže sme vlastne museli mečnúť ten feature set tej starej a potom spraviť spustu ako ďalších vecí, ktoré tá nová požadovala. No a tým, že my sme dokázali fungovať agilne, prioritizovať to, čo ten product owner chcel na tej ich strane, to bol ako ich zamestnanec, a doručovať vlastne to, čo
bude prinášať najväčšiu hodnotu pre tých užívateľov tej aplikácie, pretože ona už vtedy mala ako 10 tisíce užívateľov, tak sme to zvládli asi tak za 3 mesiace v trojčlennom zložení nahradiť a v zásade ako seamless prechod. A takých vecí tam bolo, tam ako v zásade to je také general schéma, že je to potom v ráde mesiacov, že sa človek dokáže dostať s tou prvou verziou. V našom svete sa tomu hovorí MVP, Most Valuable Product, takže sa s tou prvou verziou dokáže dostať na trh pomerne rýchlo. S tým našim produktom, na ktorom teraz pracujeme, jeden z nich vlastne máme zverejnený, tam spravujeme podpisy v e-mailoch a tam to šlo zase rýchlo, pretože jednak je to relatívne malý produkt a za druhé sme naplňali vlastnú potrebu. Sami sme potrebovali e-mailové podpisy nejak spravovať a mali sme spoustu feedbacku z okolia, pretože proste sme riešili problém ľudí. A tiež to bolo rýchle. Dneska v jednom týme fungujeme tak, že vyvíjame so zákazníkom niečo, čo on teoreticky v budúcnosti bude potrebovať a vlastne sa prispôsobujeme už dneska, ten produkt prispôsobujeme tomu, čo ten potenciálny zákazník v budúcnosti by mohol potrebovať. Ja neviem, či som to zodpovedal, ale asi áno. Ja myslím, že áno, díky. Další otázka. Lze Scrum plne využívať i v iných odvetvích, napríklad ve vzdelávání? To je ťažká otázka. Ja si myslím, že ide. A nájdete určite spoustu materiálov o tom, jak. Ja nie som expert na to, ako Scrum aplikovať ve vzdelávání. Aplikovali sme Scrum tak, že sme mali vlastne spoločný tým, ako development tým s marketingovým tímom. A to by vedela možno opísať kolegyňa z marketingu, ktorú sme tam vtedy začlenovali. Trvalo to, ako bolo poznať ten rozdiel v tom, jak to vlastne vnímame, že museli sme obidve strany trošku switchovať mindset v tom, aby sme vlastne vedeli tú spoluprácu dobre nastaviť. Ale podarilo sa to nakoniec. Myslím si, že to funguje ako dodnes celkom pekne. A takže ide to dať aj do iných odvetví. My sa v Brne je Jihomoravské inovační centrum a tam sme sa v rámci zdieľaní skúseností bavili o tom, že niektoré firmy bežne využívajú Scrum práve napríklad v tom marketingu, alebo že využívajú iné agilné metodiky, napríklad ten Kanban využívajú v research and developmente, čo by už do vzdelávania mohlo byť aplikovateľné, pretože taká výskumná skupina bežne Kanban používa. Sám, keď som bol na škole, tak som vo výskumnej skupine pracoval v Kanban borde. Díky. Další otázka. Je možné, aby tým měl více Scrum Masterů, nebo je to spíše proti celé filozofii agilního vedení? No, to je zajímavá otázka, za tu som rád. Jak som spomínal, tak Scrum Master, jeho ultimátny cieľ je, aby nebol potreba. A to nás potom privádza do toho, a čo ak tam ten Scrum Master není. On tam proste není. To není pravda, pretože ten Scrum Master je vždycky prítomný, akurát tá jeho rola je vlastne rozdelená medzi členov toho týmu. Oni si všetci tie zodpovednosti tak nejak ako preberú a vlastne ich začnú držovať bez toho, aby tam fyzicky sa Scrum Master nachádzal. A to je potom presne to, že môže sa diať, že to na oko vypadá, že je Scrum Masterov viac. Že jeden človek je dobrý facilitátor, tak sa bežne ujíma facilitácie niektorých meetingov. Niekto zase mu nerobí problém to, aby rýchlo proste cez kalendár ostatných nainvajtoval a tým pádom ako sa postaral toto. Je to normálne, že si ľudia tie role rozoberú. Čo ale viem, že v prípade, že není čisto jasné, kto je Scrum Masterom, zvlášť v začiatkoch, akože kto je tou autoritou toho Scrum Mastera, toho facilitátora pre ten tým, tak to môže spôsobovať problémy, pretože potom ako jak za to vo výsledku není zodpovedný jeden človek, ale tá zodpovednosť je
rozdelená medzi viacerých, tak keď sa to nedieje, tak potom na seba akurát ukazujú prstom a není jasné, že ty si to mal spraviť, pretože ty si Scrum Master. Dával by som si na to bacha, není to proti, ale zároveň to není niečo, čo by, dajme tomu začínajúcemu týmu, pomohlo v tom byť úspešný. Díky za odpověď. Další otázka. Má agilní vedení i nějaká konkrétní negativa v porovnání s ostatními tradičnějšími přístupy? No, má. Musí tomu člověk rozumět. Na to, aby to agilně viedol, tak tomu musí rozumět. Nestačí, ako myslím, tí ľudia, ktorí za tým stoja, ktorí to vlastne celé tlačia. Typicky ako napríklad ten Scrum Master s tým Product Ownerom, tak to musia rozumieť. Pokiaľ je Product Owner špatný, tak bude aj produkt špatný. Fakt ako bez randy, špatný Product Owner rovná sa špatný produkt. A takže tam je na neho kladená veľká zodpovednosť a veľké požiadavky. Scrum Master niečo podobné. Pokiaľ Scrum Master nie je schopný veci dobre nastaviť a byť minimálne tou procesnou autoritou. On nemusí tomu technicky rozumieť, on nemusí vedieť, ako, čo robíte a na čom pracujete. On potrebuje vám iba dôverovať a vy zároveň ako v neho musíte mať taký rešpekt, aby ste ho s prepáčením neoklamávali. A zase ako bude to fungovať. Takže tých negatív je tam niekoľko. On vlastne ten klasický project management sa dá do toho Scrumu pretransformovať. Dá sa pretransformovať pomerne dobre, akurát je to zdlhavý. Zdlhavý proces, ktorý vyžaduje switchovanie mindsetu, u ktorom sa fakt, napríklad, jak som sa bavil o tom odhadovaní, to, že nesmiete používať čas ako k odhadu. Nesmiete povedať, niečo bude trvať 5 dní a mávnu nad tým rukou. No ale komu to bude trvať 5 dní? Frantovi alebo Eliške? Komu to bude trvať 5 dní? Juniorovi to môže trvať 12, tak prečo odhadujeme 5? Chápame sa, není to good practice, má to spoustu problémov a tie problémy sú viditeľné aj v tom klasickom project managemente, akurát tam sa nimi nikto nezaoberá. Ja neviem, o tých problémoch by sme sa asi mohli baviť hrozne dlho. Na všetko je nejaké riešenie, ale na druhú stranu. Retrospektíva je krásnym riešením. O všetkých problémoch sa dá baviť aj na to dedikovaný meeting, ktorý my máme každé 2 týždne. Děkujeme za odpověď. Další otázka, ptá se Hana Bělochová. Co musím splňovat, abych se dostala do agilně řízeného týmu? No, pokiaľ chceš ísť do agilně riadeného týmu, tak v prvom rade ten tým musí byť agilne riadený, pokiaľ samozrejme sa nepokúsiš transformovať nejaký, v ktorom už si. A aké sú prerekvizície ľudí? Pokiaľ by som to bral takto, tú otázku, tak prerekvizícia je najväčšia, je zodpovednosť k procesu a zodpovednosť k týmu. Pretože ja rád hovorím, že doručovanie v týme je taký malý komunizmus. Ono fakt ako nikoho nezajíma jednotlivec. Tam proste to, že Franta doručil 5 bodov a Joško doručil 18 bodov, je každému úplne jedno. Vo výsledku tým buď doručil, alebo nedoručil sprint goal. Prečo? Pretože to, že ich má jeden tak málo a druhý tak veľa, môže znamenať to, že jeden sa venoval tomu druhému, aby toho ten druhý na papieri mohol mať viacej, alebo že niekto niekoho zaučal, alebo že niekto mal komplikovanejší problém, ktorý ich proste nejakým spôsobom zasekol, alebo že len proste tým mu nejak nepomohol, aby to juniornejší človek zvládol. Boh vie. Takže zodpovednosť voči tomu týmu a voči tomu procesu, že ste proste všetci na jednej spoločnej lodi a doručujete ten cieľ. Podobne ako v tom športe. Ako tam sa síce polemizuje o tom, že jeden hráč dal viacej gólov ako iný, ale takisto je to o tímovom eforte, či ten gól vôbec padne. Díky. Teď je tady super otázka od Vojty Hamerského, ptá se. Zajímalo by mě, jestli z vašeho pohledu může být Scrum Master, například i ve vaší firmě,
v oblasti IT i člověk mimo IT a jestli to může mít potenciálně nějaké výhody? Může. Já si myslím, že může. Mal som veľakrát už debaty o tom, či to je lepšie alebo horšie, že product owner alebo Scrum Master nie sú technickými osobami. Zažil som oba prípady. A myslím si, že to funguje. Zvlášť pokiaľ je ten tým lepší, akože tí samotní členovia týmu sú seniornejší členovia, ktorí vedia, čo robia, nachádza sa tam, dajme tomu, niekto, koho by sme nazvali team lead alebo solution architect, niekto, kto vlastne rozumie tomu, čo sa reálne má diať. Hej, typicky, jak sme pracovali s tou televízií, no tak ako je to televízie, sú to médiá, je tam streaming, hej, proste spustu vecí, ktorým by človek musel rozumieť a musel by sa to učiť. A my sme mali k dispozícii ľudí, čo tomu už rozumeli, čo boli na strane toho zákazníka, technickí ľudia a fakt ako vedeli, čo robia, vedeli, kde a čo treba spraviť. Moc nám to pomohlo v tom, aby sme my boli efektívni a doručovali čo najlepšie výsledky. A product owner nebol technickým človekom. Scrum Master síce bol technickým človekom, ale zároveň to nebol niekto, kto by ten produkt dokázal naprogramovať. Díky. Na čem padá nebo troskotá agilní vývoj v českých firmách? Ptá Jana Vymazalová. Jo. Asi by som tvrdil, že padá a troskotá na odhadovaní v čase. Ja aj pokiaľ sa stretávam s firmami, ktoré tvrdia, že pracujú v Scrame, tak veľakrát zistím po krátkej diskusii, že nie. Že odhadujú v mendejoch a že pre nich je vlastne najdôležitejší ukazateľ to, jak niečo dlho bude trvať a nie ten relatívny odhad zložitosti. Že to ich plánovanie celkovo je postavené na tom, ja neviem, či vonku svieti slnko a či sa Franta dobre vyspala, či mi povedal, že to bude trvať 2 alebo 3 dni. A to býva veľký problém, že ten effort, switchnúť ten mindset, tak ako som mal ten príbeh o vysávaní a mopovaní, vôbec sa zamyslieť nad tým, že ako prestaňme nad tým premýšľať ako nad časom a začneme nad tým premýšľať ako nad zložitosťou, pretože juniorovi alebo niekomu, kto ako vie, čo vie alebo nevie, jak dlho mu to, jak je to komplikované, pretože to už robil, to môže zabrať úplne iné jednotky času, takže úplne vynechávame z tej rovnice a bavíme sa o tej zložitosti, lebo k tej sme schopní sa relatenúť. Pokiaľ sa dohodneme na jednotke zložitosti, tak tú jednotku bude vnímať úplne rovnako junior ako senior, úplne rovnako Scrum Master ako vývojár, aj napriek tomu, že Scrum Master je netechnický. Proste sa pozerajú na rovnaké číslo alebo na rovnaký t-shirt size. Jo, na tom podľa mňa najviac rozkotajú. A ešte jedna vec, čo zase by som prizvukoval, ešte tú retrospektívu. Ono sa to zdá, že ju není potreba, alebo že ako prečo by sme sedeli a bavili sa o probléme. Ako to, že budeme kecať o probléme, problém nevyrieši. Áno, to je pravda, ale preto tá retrospektíva má určitú formu. Ono to není o tom, že sa posadíme do kruhu a budeme sa tlapkať po zádech, že niečo ide nebo nejde. Nie, my napíšeme na kartičku, potom anonymne hlasujeme a potom sa dotýkame toho, čo má najviac hlasov tak, že tomu vytvoríme action point. Keď je tam povedané, že zase z vývoja, hej, proste pull requesty alebo ako kód, ktorý chcem, aby sa dostal do produktu, visí hrozne moc dlho v in progress alebo v review, a nikto sa na to poriadne nepozerá a nedáva mi na to spätnú väzbu. Mohli by sme s tým prosím niečo spraviť? Čo s tým spravíme? Trikrát denne sa budeme každý pozerať na svoje e-maily, či po mne niekto náhodou nechce, aby som sa mu na niečo pozrel. Vyhradíme si na to čas. Predtým, než začnem pracovať, potom, čo sa vrátim z obeda a predtým, než pôjdem domov, sa pozriem, či po mne kolega niečo nechce. Hotovo, skúsime to. Funguje to? Super, vyriešili sme problém. Nefunguje to? Skúsime nájsť iné riešenie. A potom to nebude troskotať. Díky za odpoveď. Existuje nejaký univerzálny klíč k tomu, jak řadiť tasky ve sprint backlogu? Univerzálny klíč.
No on ako nechať tým to robiť. On tým väčšinou vie, čo je treba spraviť predtým, než treba spraviť niečo iné a nejak si to rozvrhnúť. Takže pokiaľ sa Scrum Master fakt posadí na tom planningu s týmom a nechá ich si to zoradiť podľa toho, jak to musí byť spravené, tak oni sú väčšinou schopní to dobre urobiť. Aspoň ja mám takú skúsenosť. A potom druhá vec je tá, že product owner je zodpovedný za to, aby to bolo vždycky prioritizované, aby to bolo od najvyššej po najnižšiu prioritu. A ono, aspoň ja sa snažím o to, aby to tak bolo vždy. Aby sa dalo povedať, že ten product backlog, kedykoľvek sa na neho ktokoľvek pozrie, tak je vždycky zoradený. Že to je proste zdrojom tej pravdy, čo je proste najdôležitejšie. A tým pádom, keď sa na to tak pozrieme, tak zase si vieme sami v sebe nejakým spôsobom odôvodňovať, či je niečo potreba, aby bolo hotové skorej. Logicky, ako asi musíme byť najskôr schopní mať nejaký backend, ktorý bude držať naše dáta tak, aby nemizli, a až potom ich budeme vedieť z frontendu, z aplikácie zapisovať. A prípadne, pokiaľ ten backend nebudeme, tak si budeme musieť vytvoriť nejakú testovaciu sadu, ktorá tam bude ako dočasne, alebo niečo také. To je potom už ako hodne technické, ale sú na to rôzne prístupy. Univerzálny kľúč není. Děkujeme za odpověď. A další otázka, jestli máte v týmu nějakého člena, který se nemusí účastnit všech vašich schůzek? Máme. Product owner. Fakt, product owner, pokiaľ si robí svoju prácu dobre a v zásade vždycky má aktuálnu bordu, všetko je dostatočne vyšpecifikované a ako není ho potreba, pretože na neho nie sú otázky, je nám jasné, čo je treba robiť a sme schopní plánovať, pretože si to proste iba prešúpame z vrchu product backlogu na vrch sprint backlogu, tak na čo by tam sedel 2 hodiny a nudil sa. Takisto ako Scrum Master, ktorý všetko zvládol a tým vie fungovať bez neho, tak sa môže venovať iným veciam, vzdelávaniu iného týmu. Hej, typicky Scrum Mastery majú viacero týmov, aspoň časom, hej, zo začiatku môžu mať jeden, ale niektorí zvládajú 2, niektorí 3. Počul som o tom, že majú ako celú firmu. A potom ako samotní vývojári, ono, ja som o tom krátkosti hovoril, že je dôležité, aby vývojár videl zmysel v tom chodiť na tie meetingy. Pokiaľ ich tam nevidí, tak je to ukazateľ toho, že je niečo špatne. Pokiaľ ten meeting pre neho zmysel dáva, pretože si bez neho nedokáže predstaviť, jak by pracoval a čo všetko potrebuje a vlastne sa chce synkovať s tým tímom, tak je všetko v poriadku a on tam bude chcieť byť. A v prípade, že by nemohol, dajme tomu, nemôžem prísť na planning, pretože som študent a mám vtedy ešte prednášku alebo cviko, tak tam samozrejme nemusím byť. Jediné, čo je potreba, je nájsť si ten čas na to, aby som dobehol. Aby som dobehol to, čo som zameškal. Tak, jak proste, keď ste meškali na základke, keď ste sa učili kresliť L, tak ste si to museli dobehnúť, pretože inak by ste ho nevedeli nakresliť a písať. Tak aj tým bude musieť proste vidieť v tom ten zmysel a synknúť sa s týmom neskôr. Nemôžem prísť na stand-up, napíšem na Slack alebo na Teams. Hotovo. Díky. A další otázka, jestli máš nějakou zkušenost se Scrumem v herním průmyslu? Iba to, že sme na pár hackatonoch a v rámci svojej firmy si skúsili vyrobiť hru. A ako nebol to úplne Scrum. Nenazýval by som to Scrumom. Takže velice omezenú. Ale ako herný průmysl je z veľkej miery software development. A dokážem si predstaviť, že veľké firmy v hernom průmysle v Scrume ako reálne fungujú. Aj keď sa pozrieme, ako ja napríklad hrávam teraz pomerne dosť Call of Duty, tak ako Warzone, tak viem, že ten Activision tým pravdepodobne pracuje v Scrume už len podľa toho, jak vychádzajú ich patche a release noty.
ale jako hands-on zkušenost v tom nemám. Děkujeme. Jaký příklad byste uvedl pro lepší pochopení rozdílu mezi iterativním a inkrementálním přístupem? Ještě raz, prosím. Jaký příklad byste uvedl pro lepší pochopení rozdílu mezi iterativním a inkrementálním přístupem? No, to je hodně už v slovíčkarení, ale ten inkrementální znamená v zásadě, že že doručujeme v celkoch, že fakt jako si určíme milestone, kde tvrdíme, toto tu musí být hotové na to, aby jsme to doručili. To například jako v tých hrách to tak je, že prostě doručujeme nějaké jako celky a fungujeme, až dokiaľ ten celok není releasnutelný. Dokiaľ prostě to nevieme poslať vonku k tým zákazníkom. Pričom iteratívny, nie inkrementálny, ale iteratívny, ten druhý, ten funguje alebo prispôsobuje sa k tým iteráciám. Takže keď bežíme v tom kruhu, v tom šprinte, tak bez ohľadu na to, kde sa ako aktuálne nachádza ten milestone, či už sme to úplne dokončili alebo nie, tak sa snažíme o to, aby to bolo kedykoľvek releasnutelné. Aby fakt ako deň pred tým, než uzavrieme šprint, kedy vieme, že je všetko pripravené a nasadené v nejakom testovacom prostredí a QA nám to preklikalo a nič není rozbité, alebo je to rozbité iba trochu a vieme to dobehnúť, tak sa pripravíme na release a proste release tak či tak bude, pretože je koniec šprintu, koniec iterácie. Dáva to zmysel takto? Za mě ano, děkuju. Kdyby byla ještě nějaká doplňující otázka, tak klidně pište do chatu, já to potom přečtu. Další otázka. Jak moc dobře si rozumí Scrum a MS Teams? Umíte si představit fungovat ve Scrumu a používat čistě MS Teams? Čistě asi ne. Protože, jak jsem tvrdil, tak je potřeba tu boardu. A to je potom otázka. Jako pokiaľ s kolegami, s tým membrami sedíte v jednom kancli, alebo ste schopní byť vedľa seba, tak vám stačí tá borda fyzická v zasadačke alebo ako v nejakom kabinete a môžete ako fyzicky mať lepíky nalepené na tabuli. Takže asi tak. Ale väčšinou je k tomu práve potreba tej elektronickej, už len ako kvôli tomu, že vidíme, jak to celé dopadlo a že nie vždycky sa dá byť vedľa seba. Takže tie elektronické tomu pomáhajú. A já ti do toho jenom skočím. Právě tam je doplňující komentář, že právě ta borda v MS Teams je, píše on. Je, super. Já jsem na všetkých Teamsoch iba jako guest a tu bordu tam nemám, takže jsem nevěděl. Díky za info. V tom případě ano, jak tam je borda a jak dokážeme mať tu bordu jako ten hlavní zdroj pravdy, tak samozřejmě ano. A potom vieme Teams využívat k tomu, aby jsme telefonovali na tých stand-upoch. To nám napríklad, my síce používame Slack, ale to je veľmi podobné. Máme nastavené normálne remindre cez kalendár na to, kedy tie stand-upy sú. Vždycky je to rovnaký link, takže vieme, že proste sa ide na rovnaký link, nemusíme to nikdy hľadať. Je to v rovnaký čas, pokiaľ je to fyzicky v nejakej miestnosti, tak vždycky je v rovnakej miestnosti. No a ako uľahčuje nám to život, aj ostatné ceremonie potom, ako sú prispôsobené accordingly. Dokonca sme si časom prišli na také pravidlo, akože sa snažíme, aby keď môžeme, tak aby sme mali všetky tie ceremonie ako plánovanie a koniec a začiatok šprintu v stredu. Prečo v stredu? Pretože je to stred týždňa, ľudia si tam s najmenšou pravdepodobnosťou berú dovolenku. Štatisticky nepripadá, respektive pripadá hrozne málo začiatkov a koncov roka, prípadne nejakých prázdnin ako stredy. A znie to ako dobrý nápad a fakt ako to fungovalo. Paradoxne minulý rok boli v stredu asi dva sviatky. Super, ďakujeme. Jak probíhal váš první scrum? Další otázka. Hrozne špatne. Hrozne špatne. Náš prvý scrum bol ešte, ja si myslím, to bolo tak 6-7 rokov zpátky. My sme boli v Brne v akcelerátore startupovom, sa volal Starcube, práve na tom Jihomoravskom inovačnom centre. A tam nás koučovali
v tom, jak vlastně agilně fungovat. My jsme s tím už nějakou zkušenost jako mali. Například já jsem už viděl Kanban boardu zo školy, kolega, spoluzakladatel, pracoval v nějakom startupe v Scrame. Takže nějakou zkušenost jsme mali, ale tím, jak jsme se to snažili si nastavit a jak jsme si to nastavili, tak to nebylo dobré. Robili jsme spoustu chyb a dokonca jako retrospektivně vím povedať, že náš největší problém byl právě to, že jsme se vykašleli na odhadování v bodoch a namísto toho jsme body prepočítavali na čtvrt dne a bylo to hrozně komplikované a potom se člověk nad tím zamýšlí, jako na čo vůbec používá nějaké body, keď aj tak to odhaduje v dňoch a jako bylo to komplikované, ťažké a úplně na prd, ale trvalo to asi pár mesiacov a prestali sme robiť veci, ktoré sme robili špatne. Stand-upy sme začali mať tak, jak sa majú mávať. My sme ich predtým, vlastne my sme robili veľkú chybu v tom, že my sme ich nemali v pevný čas. My sme sa proste stand-upovali, ako kedy prišlo. Kedy prišlo za vhodné proste sa potom pobaviť. Lenže čo sa potom dialo? Skipovali sme to, nechodili sme tam. Veľakrát ako človek nemal pocit, že tam toho človeka vôbec stretne a že tým pádom potrebné sa tam ukázať. A vlastne ten najväčší problém bol ten, že to presne nebolo stanovené na nejaký pevný čas. Kedy tam proste vždycky každý vie, že tam má prísť a pokiaľ tam nemôže alebo nechce, tak to napíše do chatu. Děkujeme. Další otázka, na to už si možná částečně odpověděla, ale třeba to budeš chtít nějak rozvést. Aká metóda komunikácie sa vám osvedčila najviac, aby ste sa vyhli nedorozumeniam? Asynchronná. Práve tá asynchronná komunikácia, kedy dokážeme fungovať tou písanou formou. A napríklad na tej borde, jak sú tie, to je jedno, jak sa to volá, môže to byť tásky, môže to byť issues, na GitHub sú to issues, v Jire sú to tikety, takže tieto kartičky sú skvelým miestom na to proste sa o nejakých veciach baviť. Ako čím dôležitejšie to je a čím dôležitejšie človek potrebuje mať prehľad o tom, jak sa vôbec dostal k tomu záveru, ku ktorému sa dostal, tak tým lepšie je to riešiť asynchronne takto v komentároch k niečomu takémuto a vlastne kolaborovať takýmto spôsobom. No a ďalšia vec, čo sa tam hodne osvedčila, je dodržovať tie princípy, ktoré v Scrame sú. Ja som to síce nespomenul ako nejaké ešte z tých artefaktov, ktoré tam sú, ale pretože to zase ako veci trošku komplikuje, ale oni existujú kvôli tomu, aby vám to vlastne pomohlo. A jedným z nich, ktorý sa v Scrame nachádza, je taký Definition of Ready. A Definition of Ready je dokument, ktorý vám tvrdí, jak má tá úloha vypadať, jak má byť nadefinovaná, než vy vôbec ste schopní si ju zobrať a začať na nej pracovať. Vlastne to ako chráni ten tým pred tým, aby dostal nešpecifikovaný task. No a keď sa toto dodržuje každým, tak to potom funguje hrozne krásne, tá komunikácia. Ďalším je Definition of Done. To je zase opak toho, ale doplnok tomu Definition of Ready, že Definition of Done tvrdí, čo všetko musí byť hotové na to, aby niekto akceptoval, že to je hotové, že to je done. Aby sme to vôbec mohli do toho stĺpčeka done. Zase pokiaľ to ten task všetko splní, pokiaľ všetko funguje cez takýto set pravidiel, tak to potom bude fungovať tá komunikácia relatívne dobre. No a inak ako Slack, takisto dobrá vec, alebo aj Teams, aj ja neviem, Discord, hoci čo ponúka túto funkcionalitu, vlastne ako keby real-time chat je super, zvlášť pre tých vývojárov. Treba medzi tým rozlišovať, čo je chat a čo je ako bavenie sa o tom, jak na niečom pracujem alebo jak na niečom budem pracovať a čo je zadanie práce. Veľakrát ľudia si toto zamieňajú a dajme tomu product ownery to častokrát robia špatne, že namiesto toho, aby vytvorili zadanie konkrétne s požiadavkami, so scopom, so všetkým tým, čo je potreba, tak namiesto toho napíšu vývojárovi do privátnej správy, hej, toto potrebujem, nemôžeš to spraviť, teraz hneď má to veľkú prioritu. Nie, tak toto nemá fungovať, to nie je Scrum. Super, ďakujem za odpoveď. Další otázka je, z jakého oboru máte nejvíc zákazníků? Nejvíc zákazníků
No, je tam taký mix. Je to media, takže ako nejaké datové vizualizácie. Je tam šport zase, ako buď s vizualizáciami alebo s nejakými nástrojmi k tomu športu. Bol tam fintech, takže ako práca s vecami ohľadne peňazí. Čo tam máme ešte? Nejaké HR a také ako klasické informačné systémy. Potom travel. Jedným z našich zákazníkov, zvlášť v začiatkoch, bolo Kiwi. Takže s nimi sme sa snažili spolupracovať v nejakom agilnom rozpoložení. Oni tomu vtedy hovorili, že oni robia Agile Punk. To bolo také hodne punkové s nimi. Díky. Jaké jsou aktuální trendy v programovacích jazycích? Je větší poptávka po front-end nebo back-end developerech? Na to univerzálnu odpověď nemám a ani by som si nedovolil odpovedať něco, co by malo výpovednou hodnotu, ale jako potrebné jsou oba. Záleží potom na tom, jak moc, jak sa to prelína a aj ako, o aký produkt ide. Respektive v akom odvetví sa človek chce vôbec pohybovať, pretože typicky toho frontendu je strašne veľa, zvlášť kvôli tomu, že jeho proste vidno. Jeho vidno, tých požiadavkov býva spústu, pri backende sa veľa vecí dá ako riusovať a ako lepšie, nie že by sa na frontende nedalo, ale tie backendy proste sú tak štrukturované častokrát, že to ide ľahšie a ako záleží. Ja si nedovolím tvrdiť, že na jedno je väčšia poptávka alebo na druhé. Obidve sú safe bet, akože pokiaľ sa človek rozhodne s jedným alebo druhým smerom, tak proste chybu neurobí, v dnešnej dobe určite nie. A ohľadne tých jazykov, tak v poslednej dobe ja tvrdím, že to najlepšie, čo sa stalo webovému svetu, je TypeScript. Takže keď človek bude vedieť TypeScript alebo sa nejakým spôsobom k nemu priblíži, tak bude vedieť akýkoľvek, naučiť sa akýkoľvek z tých frameworkov frontendových, či už je to Angular, ktorý používame my, alebo je to React, alebo je to Vue, alebo niečo iné. Proste TypeScript je určite dobrý nápad na frontende. Na backende potom my používame na backende veľa jazykov, aj TypeScript, potom preferujeme Go, čo je jazyk od Google, je veľmi jednoduchý na naučenie, takže prečo nie? Go vývojári sú dneska celkom cenení. A Python, ten je bežný práve ako na akademickej úrovni, tým, že sa s ním dobre pracuje pri machine learningu a umelej inteligencii, tak dobre sa v ňom prototypuje. Keď si vygooglite trendy alebo pôjdete na Stack Overflow trendy, tak tam bude určite lepšia odpoveď ako ja so Smolím. Díky za odpoveď. Jaký doporučujete čas na vypracování action points? Dávate na ne deadliny? Jo, dávame. Snažíme sa, ako nemáme na stole odpočet. Ako v to nie, ale ten Scrum Master je tam od toho, aby tie action pointy od toho týmu tak nejak vymačkal. My vlastne sedíme spoločne buď na tom kole alebo v miestnosti, máme pred sebou boardu. My používame produkt, ktorý sa dá, myslím, nejak v obmedzenej forme používať aj zdarma. My ho teda používame zdarma. Volá sa Fun Retro. A on práve dovoluje to, čo som hovoril, že ako každý si vie z mobilu vyplniť svoju kartičku, potom ako je to anonymné, takže nemôžete v úvodzovkách opisovať. A potom si vlastne každý prečíta to, čo napísal, takže sa odanonymizuje to, čo tam ten človek napsal a každý sa k tomu prihlási a prečíta si to, potom sa anonymne alebo verejne hlasuje, to sa tam dá zapnúť. A keď je to takto odhlasované, tak to Scrum Master zoradí, zatiaľ čo je nejaká pauza alebo tak, tým sa vráti k tomu zoradenému, k tým veciam, v čom by sa mali zlepšiť a skúšajú k tomu vytvárať action pointy. Normálne od hora dolu idú od toho, čo má najviac hlasov a skúšajú.
Pokiaľ je vidno, že to nikam nevedie, že ten action point proste bude komplikovaný, tak už som to zažil, tak je normálne, že sa to proste odloží, že sa to zaparkuje a dajme tomu sa proste na to dá follow-up meeting. Pobavme sa proste bokom neskôr o tom, jak by sme mohli riešiť toto. A tam už napríklad môžeme brainstormovať. Ale 90% vecí, ktoré vzniknú na takýchto retrospektívach, pokiaľ to fakt ako nie je nejaký procesný s prepáčením fuck-up, tak idú vyriešiť za pár minút. Ako action pointom za pár minút. Děkujeme. Tak a poslední otázka nejspíš, to se asi týká vaší společnosti. Co byste udělali zpětně na začátku jinak? Já nevím ani. Uslyšíme nějaké přiznání? No bylo tam, jako, bylo tam toho dost, no, čo mohlo být jinak. A, ale na druhou stranu já nevím, to je taká hodně na tělo otázka, kebyže sa ma pýtate na môj osobný život, tak ja by som nič nechcel robiť inak. Ja som spokojný tam, kam to dospelo a tak nejak ako aj s tou spoločnosťou, ja som rád, že tam, kde sme a všetky veci, čo sme spravili špatne, tak nás niekam posunuli. A oni tie špatné veci, tie chyby veľakrát posunú výrazne ďalej a častokrát otvoria oči. A ja viem, že napríklad ako keby, že robíme zo začiatku odhady dobré, akože pristupujeme k tým odhadom dobre, tak asi by sme dneska nad tým nepremýšľali, tak jak nad tým premýšľali, možno, že by sme nad tým ako mali úplne iný mindset. Kebyže proste máme menej ľudí, tak by sme možno v medzičase proste buď toho urobili viacej alebo menej a mohli sme byť ako zase niekde inde, ale ja neviem, asi by som radšej nič nemenil. Super, díky. Ještě jsem tady našla zajímavou otázku, takže úplně nejposlednější. Jestli nějak současná situace ovlivnila průběh Scrumu? Myslím si, že ta otázka je asi směřovaná na situaci s COVIDem. Jo. No, můžem povedať, že samotný průběh ne. Z jedného prostého důvodu. My tým, že například už jsem spomínal toho nizozemského, respektive holandského po slovensky klienta, tak my sme zvykli na to, že fungujeme remotely, že fungujeme s týmom, ktorý je na druhej strane obrazovky. My dokonca ako sme mali zasadačky uspôsobené, takže sme mali na stenách veľkú 4K televízi a taký ten meet systém, kde proste keď je stand-up, tak ľudia reálne stoja pred takouto televízií. Tá kamera je proste automaticky natáčacia, zaberá všetkých tých, čo stojí a preto televízia vypadá to, ako keby na opačnej strane fakt ako pokračovala miestnosť a bol tam zvyšok tých ľudí. Takže boli sme na to hodne zvykli, že to tak funguje, že nie sme všetci pohromade. A takisto ako tie elektronické boardy a všetko to dookola bolo vždycky v elektronickej forme. Nikdy nám nerobilo problém, aby niekto fungoval remotely. Takže nás to až tak moc nezasiahlo. Ale dokážem si predstaviť, že ako také párové programovanie napríklad, ktoré sme hodne praktikovali, že sa ľudia proste dohodnú, že budú spoločne na niečom pracovať, tak muselo byť presunuté na Meet alebo na Teams alebo na nejaký nástroj, kde si proste zdieľajú obrazovku a nemusia pri sebe fyzicky sedieť a je to trošku iné. Nie je to tak jednoduché, že máte jednu klávesnicu a jednu tabulu s fixou a spoločne brainstormujete, jeden píše, druhý premýšľa. Super, díky za odpověď. Já to teda pomalu uzavřu. Děkujeme ti za tvou přednášku i za všechny odpovědi na otázky. Já myslím, že se studentům určitě líbila. No a budeme se těšit, že se třeba zase někdy uvidíme. Určitě rád. Tak jo, měj se hezky, ahoj. I vám studenti hezký den. Ahoj.